Osobný vlak smer Hronská Dúbrava, Kremnica, Horná Štubňa, Turčianske Teplice a Diviaky. Pravidelný odchod 6 hodín 18 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 5, pripravený na odchod. Píše sa rok 1868 a spoločnosť Uhorskej severnej železnice, ktorá financovala stavbu železničnej trate Budapešť-Salgótarján, sa dostáva na okraj krachu pre nedostatok finančného kapitálu. Firmy stavajúce železnicu dostávali takmer polovicu peňazí vo forme tzv. Účastín, čiže akcií. Neskôr sa však začali domáhať svojich peňazí, čo vyústilo do prevzatia tejto takmer dokončenej železnice štátom. Železnica mala podľa plánov prepojiť juh so severom, takže pre štát bola veľmi strategická. Rozhodlo sa preto o dostávaní trate až do Banskej Bystrice a ďalej do Vrútok. Tu by sa napojila na v tej dobe už takmer dokončenú Košicko-Bohumínsku železnicu. S projekčnými prácami sa začalo v auguste 1869. Veľmi náročný terén a tiež takmer 6-kilometrový tunel medzi Banskou Bystricou a Kremnickými baňami však prinútil staviteľov hľadať inú variantu. Náhradné riešenie zo Zvolena cez Kremnicu bolo možné podľa prieskumov postaviť za rovnaké financie v kratšom čase. Na jar roku 1870 bola kremnická trať oficiálne schválená. S projektovaním tejto trate sa spája tiež prvý geologický prieskum na Slovensku pod názvom Geologický opis železničnej čiary od Jalnej po Štubňu. Vypracoval ho doktor Gustav Kazimír Zachenter-Laskomerský so zbieraním 141 vzoriek priamo na mieste trate a ich následným skúmaním a opisom. Stavba úseku Zvolen-Vrútky sa začala v máji 1870 a bola v tých časoch veľmi smelým projektom. Trať bola sklonovo náročná aj smerovo. Prejsť touto traťou bolo vždy taká zaťažkávajúca skúška, rovnako asi ako po všetkých horských tratiach. Na najnáročnejšom 32-kilometrovom úseku medzi Trnavou horou a Kremnickými baňami nastúpa celkom až 500 výškových metrov, čo zodpovedá stúpaniu 16 promile. Trať je vďaka nádhernej prírode, ktorou prechádza častokrát prirovnávaná ku prvej horskej železnici v Európe, rakúskemu Semeringu. Ten je dokonca zapísaný v zozname Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Býva zvykom, že rušňovodič býva vždy aj odmenený za to, že takúto trať prechádza a odmenou v tomto prípade bol krásny výhľad na Kremnicu, ktorý sa naskytoval rušňovodičovi z Grobne a úplne najkrajšie to bolo vždy v noci. Vidieť celú Kremnicu vysvietenú bola skutočne odmena za to, že človek ide po takejto trati. Južný úsek od Budapešti po Zvolen sa podarilo dokončiť v máji 1871. Robotníci sa mohli presunúť na severnú časť trate, kde stúpol ich počet až na 7 000. Z nich však len malé percento tvorili domáci. Najväčšie zastúpenie tu mali Taliani. Vďaka tomuto nárastu a práci v 8-hodinových zmenách vo dne aj v noci sa podarilo dohnať časový sklz. Ten bol zapričinený nepriaznivým počasím v prvom roku výstavby. Robotníci boli pomerne dobre platení. Od 1 zlatky pre pomocníkov až po 6 zlatiek pre furmanov za deň. Pre porovnanie, celodenná strava pre jedného stala približne 1 zlatku a ubytovanie len 2 zlatky na mesiac. Najväčší ohľad sa pri projektovaní bral na finančné úspory. Preto sa na tejto trati namiesto viaduktov a mostov stavali vysoké násypy. Údolie sa jednoducho zasypalo suťou a skalami, aby sa vyrovnal terén. Práve stojím na najväčšom násype nad Ihradským údolím za stanicou Trnavá hora. Objem navezeného materiálu je takmer 300 000 metrov kubických, čo by stačilo na zaplnenie futbalového ihriska do výšky až 30 metrov. Stavba tohto násypu trvala viac než 2 roky nepretržite, a to aj v zime. Práve rozmrzanie vody v hĺbke násypu zapríčinilo početné zosuvy pri jeho dokončovaní na jar 1872.
Materiál, ktorý sa na násypy používal, pochádzal najmä zo skalných zárezov. Tento medzi stanicami Stará Kremnička a Bartošova Lehôtka je najvyšším na Slovensku. Sú to však nádherné dominanty trate. Práve keď vlak prechádza hlbokými skalnými zárezmi a v zápätí vysokými násypmi vidíme, s akým náročným terénom sa museli projektanti a stavitelia popasovať. O tom nás presviedčia aj množstvo tunelov. Na kremnickej trati medzi Zvolenom a Hornou Štubňou ich v súčasnosti napočítame celkom 12, celkovou dĺžkou viac ako 3000 metrov. V dobe po výstavbe ich však bolo len 10. 2 tunely boli postavené až v medzivojnovom období. Prečo však umelo dostavovať tunely? Na ich mieste boli pôvodne vysoké skalné zárezy, ktoré postupne zvetrávali a dochádzalo tak ku zosuvu skál. Preto sa v rokoch 1933 a 1936 rozhodlo o betónovom zaklenutí 2 zárezov a vznikli tak tunely Hrenca 2 a Kremnický, ktorý vidíte za mnou. O tom, že bol postavený umelo, sa môžeme presvedčiť aj pohľadom hore. Tu nad tunelom sa nenachádza takmer žiadne nádložie. Tunel Sohler za stanicou Kremnica bol jediný, kde sa vyskytli výdatné vývery vody. Boli tak silné, že takmer celú štvoľňu razenú od štubňanskej strany zaplavila voda. Práce sa presunuli na kremnickú stranu a po priblížení ku zaplavenej časti sa stena opatrne prerazila a voda mohla odtiecť. To spôsobilo predĺženie jeho výstavby až na 27 mesiacov, najviac na trati. Naopak najrýchlejšie postavený a zároveň s titulom najkratší na Slovensku je len 37-metrový tunel Turček, posledný tunel pred Hornou Štubňou. Prerazenie každého tunela sa dialo vždy veľmi slávnostne a bolo sprevádzané oslavami. V tomto dome bývalej kráľovnej Márie na námestí v Kremnici mali svoj klub. Tu oslavovali nielen prerazenia tunelov, ale aj meniny či narodeniny robotníkov. Neskôr, v 60. rokoch bolo viacero tunelov predĺžovaných z dôvodu padania skál a častých lesných požiarov od vyletujúcich uhlíkov. Toto predĺženie má rôznu dĺžku a je zreteľne viditeľné. Taktiež prebehla rekonštrukcia tunelov a domurovanie všetkých úsekov, ktoré boli pri výstavbe ponechané bez obmurovky. Zaujímavosťou je aj jediná galéria, ktorá predĺžuje tunel Sohler. Tá bola postavená ako ochrana pred padajúcimi skalami. Trať bola dokončená 12. augusta 1872, kedy prebehla aj technicko-policajná obchôdzka. Stalo sa tak mesiac po plánovanom spustení trate. Ešte v ten istý deň prešiel po uhorskej severnej železnici medzi Vrútkami a Budapešťou prvý pár vlakov. Práve vlaku z Budapešti sa v týchto miestach za Bartošovou Lehôtkou stala kuriózna nehoda. Jedna zaujímavosť je napríklad, keď uviazol vlak pri Starej Kremničke, pretože cez trať tiahlo stádo húseníc a kolesá rušňa ich roztlačili tak, že vlastne vznikla klská hmota na kolajniciach a vlak nebol schopný pokračovať. Niektoré historické záznamy hovoria aj o ďalších zaujímavostiach. Napríklad rušňovodiči boli údajne elegantne oblečení. Ich rovnošatu tvorili biele košele, naškrobené goliere, kravata, klobúk a biele rukavičky. V začiatkoch tejto trate vyzeralo zabezpečovanie prevádzky úplne inak, ako ho poznáme dnes. Neexistovali žiadne elektrické svetelné návesti. Ich úlohu v tej dobe plnili tzv. Hradlá. Hradlo bol vlastne domček, vedľa ktorého stálo návestidlo na obidve strany a slúžil tam vodne v noci človek, ktorý zabezpečoval postavenie tých návestidiel buď na stoje alebo na voľno. Práve mechanické návestidlá boli predchodcami dnešných svetelných návestí. To mechanické návestidlo mohlo to byť až 12 metrov vysoký kovový stožiar, na ktorom bolo teda rameno, ktoré svojou polohou ukazovalo tú danú návesť. To znamenalo, že keď to rameno sa zdvihlo do 45 stupňového uhla smerom nahor, bola to návesť voľno, jazda vlaku dovolená, a keď sa spustilo smerom nadol, bola to návesť stoj, jazda vlaku zakázaná, čiže to rameno bolo vo vodorovnej polohe. Medzi Zvolenom a Hornou Štubňou bolo takýchto hradiel spolu 12.
Do toho medzistaničného úseku sa mohlo poslať najviac toľko vlakov, koľko bolo vlastne tých traťových oddielov. Kdežto v tých začiatkoch, keď boli tie stanice kryté tými návestidlami a tie traťové oddiely tam neboli, mohol by vypravený na túto trať len jeden vlak. Tieto návestidlá by sme však už dnes pri trati hľadali márne. Posledné z nich, kremenisko, bolo z týchto miest pri Turčeku odstránené v roku 2007. Niektoré z budov bývalých hradiel však popri trati stoja dodnes. Posledné zachované návestidlo je zo stanice Stará Kremnička a v súčasnosti sa zrekonštruované nachádza v areáli Muzejno-dokumentačného centra v Bratislave. Pri zabezpečovaní prevádzky bola kľúčová komunikácia medzi jednotlivými stanicami a hradlami. V staniciach na to slúžili telegrafné prístroje Morse. Fungovalo to takým spôsobom, že v tej dopravnej úradovni bola funkcia teda telegrafistu, ktorý obsluhoval toto telegrafné zariadenie. Takže podľa toho, ako stlačil ten telegrafista kľúč, ako dlho, tak takú dlhú čiaru vlastne ten telegrafný prístroj vedel napísať. Každá tá stanica mala nejaký znak z Morzovej abecedy, spravidla to boli iniciály stanice. Takže ten telegrafista, ktorý chcel podať teda nejakú správu, tak začal vysielať nepretržite vlastne ten signál tej stanice, kam vlastne tá správa mala ísť. No a ten telegrafista, ktorý teda to začul, že je volaný na tom telegrafe, ono to klepalo vo všetkých staniciach, ale ozval sa vlastne len ten telegrafista, komu to teda prislúchalo. Svoje využitie našli telegrafy aj pri nastavovaní času. To sa dialo z ústrednej telegrafnej kancelárie v Prahe, kde každý deň pred 12. telegrafista zatlačil telegrafný kľúč a držal ho stlačený, čím telegrafy vo všetkých staniciach začali písať dlhú čiaru. To už výpravca s telegrafistom vedeli, že sa idú nastavovať hodiny, takže prišli k tým svojim tzv. Pendlovkám, mechanickým nástenným hodinám, ktoré museli byť v blízkosti toho telegrafu. Tie sa natiahli naplno, ručičky sa dali do zákrytu na 12. hodinu. A držalo sa vychýlené kývadlo. Ako náhle v Prahe odbilo 12 hodín na obed, telegrafista v Prahe kľúč pustil, prístroje sa zastavili a to zastavenie toho prístroja znamenalo, že je 12 hodín na obed. Na tento signál vlastne pustili to kývadlo. Keďže hradlá takýmito telegrafmi nedisponovali, na komunikáciu s nimi sa používali tzv. Zvonkové zariadenia. Boli to liatinové zvony umiestnené v blízkosti hradla, poháňané upraveným hodinovým strojom. Fungovalo to takým spôsobom, že koľkokrát vlastne, alebo ako dlho stlačil telegrafista na tom prístroji ten kľúč, tak taký úder vlastne zaznel na tom zvonkovom prístroji. Týmito návestiami sa aj tá doprava riadila, čiže vedelo sa, z ktorej strany ten vlak vlastne pôjde. Jedným z významných problémov, ktorý sa vyskytol ešte pred spustením prevádzky, bol nedostatok vody. Trať je vedená vysoko v horách, kde nebol takmer žiadny prírodný zdroj. Riešenie spočívalo vo vykopaní hlbokých studní, ktoré sa plnili spodnou vodou a následne túto vodu vyťahovali do rezervoárov pri staniciach. Najväčší problém sa vyskytol v Bartošovej Lehôtke. Cesta z Hronskej Dúbravy bola tak náročná, že už tu bolo potrebné dočerpať do rušňa vodu. Studňu preto vykopali o 100 metrov nižšie v údolí potoka a do rezervoáru pri stanici, ktorý vidíte za mnou, bola prečerpávaná párnym strojom. Raritou na tejto trati bol tzv. Vodný vlak. Ten vychádzal z Hronskej Dúbravy, bol to rušeň, ktorý pred sebou smerom na kopec tlačil cisternu plnú pitnej vody a zastavoval na všetkých zastávkach, staniciach, aj na týchto hradlách, kde mali veľké betónové nádrže a táto voda sa tam spúšťala. Zastávok či staníc medzi Hronskou Dúbravou a Hornou Štubňou napočítame celkom 8. Dve z nich, Nevoľné a Stará Kremnička, sú už v súčasnosti zrušené. A práve pre záchranu staničnej budovy v Starej Kremničke vzniklo občianske združenie Kamenica. Stanica fungovala alebo bola obsadená personálom do roku 1994 až 5. Keď už hrozilo zbúranie obidvoch budov, tak sme založili občianske združenie a odtedy sme vlastne zastavili to búracie povolenie. Našou snahou zo začiatku bolo vlastne to tu všetko vyčistiť, lebo to bolo strašne zarastené, celé okolie stanice, celý ten priestor, takisto aj vnútro budovy bolo znečistené. Pri zakladaní združenia sme si vlastne aj vytýčili taký plán, že by tu mohla byť pamätná izba obce, poprípade také menšie múzeum trate. Svoje najrušnejšie chvíle si táto trať prežila najmä počas vojny. Naše združenie sa zaoberá aj takou, by som povedal, možno až záhadnou haváriou, ktorá sa tu stala v decembri 1944 po Vianociach, kedy
plne naložený vojenský transport. Išiel od Vrutok smerom na Zvolen a pri zjazde od Kremnice smerom na Starú Kremničku mu zlyhali brzdy a nebolo vlastne možné zastaviť. Tak tuto na Starej Kremničke bol presmerovaný na slepú koľaj, prerazil záražadlo a aj podľa spomienok obyvateľov prišlo k veľkým výbuchom. Malo údajne pri tejto havárii zahynúť až 370 nemeckých vojakov. V súčasnosti po trati číslo 171 premáva už len 5 párov osobných vlakov denne. Oproti časom jej najväčšej slávy, kedy tu jazdilo až 56 vlakov denne, je to len nepatrný zlomok. Aký bude ďalší osud slovenského Semeringu, ukáže len čas.